No, jo, da bych jen 4 holce, a ta jedna je potom tež šla na Vučerský ústav, ta Hoškojc Anka, ta by pon Vučerka v Delnej Łužice, a ta Novkojc, ta je dneska dživova na domovine. Ne, jedna je na domovine dživova. A tu pomir, also ja ne môžu ničo prać, so je to nekak negativne było. Tam z tymi 4 holcami. A když jsem ja na ten první delnjoserbský kurs, však ja som jo v Javorniku započal a pon v Minakale zakončil, to bych tež jen 4 alebo 5 z Delnej Łužice. Nimam, ten obraz ja tam mehr nidže tež. To bych jo, byšte 2 holce a 4 mužov. A docent byše Erich Wolter a Albert Teca. My smo imeli po tej šiši ene radovniške zetkanje, a dolge leta sem ja imela ještě kontakt, tun je dženca tej šiše žive, ze Žilova, tun Gerhard Grebich. A tun jeho starší su Serbse rečeli, on hižo niciac, ale tun je zahorite Serb. A vele organizoval tež v Žilove. No, to sú teda nemali na spočatku jenož vučerjo boli, když sú ze Hornej Łužice tam šli. Když Mikva Škrauc například, Jürgen Simon je tam bol, što je ještě bol. Vele sú boli a kde sú sa tam angažovali. A tun pomir, tež domovina, tun funka a tak, to sú Pečka, direktor Kočebusky, to sú šo boli Hornjoserbia. Na ten hornjoserbskú reč oni nevejú tak jara derek rečam neskere. Dokiž ne sú rozumeli, no? A či jo byše to rune tak. Ki sú jako učarjo tam šli, sú a pon dobili delnjoserbce vuknč.